A ešte moja otázka skôr povinná, keď už máme za sebou skúsenosť z minulého predaja, sa opýtam, či aj pri tejto prednosti prebehalo všetko tak, jak malo, a či ste boli spokojní ako s kanceláriou a s realitným materiálom. Samozrejme, bez výhrad, absolútna maximálna spokojnosť. Odporúčame aj ďalším potenciálnym klientom využiť vaše služby. Ďakujem veľmi pekne. Veľmi sme boli spokojní so všetkým. No a toto sme my, a ja sa volám Peter Badida a takýmto spôsobom pomáhame ľuďom nájsť buď nové bývanie, alebo napríklad aj takúto úžasnú chatu s ovocnou záhradou. Nás nájdete aj na sociálnych sieťach, aj na našej webovej stránke peterbadida.sk a týmto vás pozdravujem a my sa ideme venovať o chvíľočku ešte s príjemným aj administratívnym, aj spoločenským záležitostiam. Majte sa pekne.